Drahí bratia, drahí Slováci, Slovenky, drahé cestovné, drahé nájomné, drahé všetko. Stretli sme sa tu v stánku Matičnom, aby sme zasadli k spoločným uzmierovacím modlitbám. Čítanie z knihy Jána Przniteľa, list Žilinčanom. Na poslednej večeri vstal Lenon a riekol svojim učeníkom: jeden z vás ma zradí. I vstal Sergej a opýtal sa: budem to ja, pane? A len on riekol: sám si to povedal. Potom vzal do rúk kupónovú knižku, trhal ju, dával svojim učeníkom, hovoriac: toto robte na moju pamiatku. Bratia a sestry, drahí v Sisku veriaci, dajme si na znamenie pokoja už konečne pokoj a zopakujme si 10 mojich prikázaní. Ja som tvoj starý otec, nebudeš mať iných starých otcov, aby si ich odvolával. Po druhé, nenájdeš už nič na stole svojom, čo by si použil proti bližnému svojmu. Po tretie, nepokradneš politický program bližného svojho. Po štvrté, neunesieš. Po piate, nepožiadaš vedúcu úrady vlády. Amen. Ahoj. Po šieste, cti vodcu svojho i vládu svoju. Po siedme, nebudeš ohovárať vodcu svojho i vládu svoju v zahraničí. Po 8, spomen si na deň, ktorý musíš mítingom na pasienkoch svetiť. Po 9, podpíšeš všetky zákony, ktoré ti predložím. Po 10, aj tak ťa odvolám. Čítanie z knihy Jana Staviteľa, list Bystričanom. Bolo to v čase, keď všetci ľudia boli robotníkmi, iba jeden bol majster. I povedal majster svojim učňom: vážení, postavíme si taký pavilón, aký nemá ani Babylon. Začali stavať, murovali, betonovali, kožovali, omietali a majster iba kontroloval. Na 7. deň, keď bola fuška hotová, majster zistil, že si jeho učni nemajú čím umyť ruky. I padol majster na kolená, pretože ho srdco veľmi bolelo, začal sa biť v prsia a nariekať: moja vina, moja preveľká solvina. Počuli sme slovo majstrovo. Voličom vďaka. A teraz sa už stížme do seba a zotrvajme spoločne v úpenlivých modlitbách. Európska únia, ktorá si v Bruseli, osväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, požehnaná si medzi európskymi štruktúrami, pros za nás liberálov hriešnych a odpusť nám naše viny, lebo Lenon nikdy neodpustí svojim viníkom. Čítanie z knihy Prianí a sťažností proroka Ivana L., kapitola Navrat uneseného syna. Po rokoch sa vracal unesený syn domov a keď prišiel, riekol otcovi: Otče, odpusť mi, čo som vykonal, avšak nič si nepamätám. A otec povedal: poď, syn môj, nerob zle a už nič si nezačínaj s technopolom. Ďakujem vám, drahí bratia. Teraz sa vráťte do svojich príbytkov a kájajte sa. Stretneme sa o mesiac pri ďalšej omši, ktorú budú súbežne vysielať vo Fan rádiu a vo VTV, a ktorá sa bude volať Ako Abraham obetoval Izáka. Vlado, nenechaj ma padnúť, ešte ku mne príď. Vlado, drž ma ešte nad hladinou.
Múrar som, aj múrar budem, baganže ja nosiť budem. Daňové priznanie krásne znie, táto melódia ozaj zázračne. Nie je dôvod spievať. Čas plesov a maškarných bálov je za nami. Treba pracovať. A smiem vedieť, akú prácu máš na mysli? Ideme sa členiť. Tak pozor, vážený, ja som už bol členom KSS, potom SDL a teraz mám vlastnú stranu. Ja už žiadne členstvo nepotrebujem. Nemyslím členstvo, ale členenie. Konkrétne územnosprávne členenie našej domácnosti. Ja si rezervujem špajzu. Nemôžeš dostať špajzu, starý otec, lebo v špajzi sú uložené makroekonomické výsledky nášho hospodárenia. Áno, avšak sú uložené tak vysoko, že na ne nikto nedočiahne, ba ani len nedovidí. To sú železné rezervy, na tie sa siahať nebude. Škoda, že železné. Lepšie by boli klobásové. My, Maďari, navrchujeme tzv. Župný model. A v každej izbe bude potom logický župan. Vážení, my robotníci nepotrebujeme župany. Nám stačia monterky. My robotníci navrhujeme celú domácnosť rozdeliť na 8 krajov. Každý bude mať svoj kraj a na kraji balkóna bude bývať kňažko Štarnogúsky. My, matičiari, tento návrh odobrujeme, lebo takto. Béla bude spať vo dverách zo spálne do obývačky s rukami vystretými za hlavou, aby sme mu videli na prsty. A ja budem spať v chodbe hneď vedľa chladničky. Ty nebudeš spať v chodbe, ale v rámci šetrenia vyfasuješ hojdaciu sieť. A kde bude tá hojdacia sieť visieť? V lete na balkóne a v zime tam, kde budeš najmenej zavadzať. A kde budem spávať ja? V rámci nového usporiadania domácnosti bude spať v jednej posteli spolu s Janom z Kríža. No protestujem, vážený, za toto sme my robotníci nebojovali, aby sme spávali s hercami. Ešte tak s herečkami hej, ale s hercami nikdy. Toto územnosprávne členenie konečne splní môj dávny sen. Treba to tu trochu premiešať. Možno sa to niekomu páčiť nebude, ale budeme sa musieť navzájom asi asimilovať. Každý s každým. A kde budeme my, matičiari? Maticu už nepotrebujem, lebo s tými, čo tu zostali, si už poradím aj sám. Preto som ti za symbolický forint vybavil podnájom u našich dolných susedov, aby si tam šíril národného ducha a osvetu. A ja si to tu rozčlením podľa Darwinovej teórie. U mňa vydržia iba prvoky, mekíše, mechúrniky a na najvyš ešte tak nejaký obojživelník. Vyššiu formu života tu nepotrebujem. Vážení priatelia, čas pokročil a doba je tak ďaleko, že na ňu pomaly už ani nedovidíme. Aby sme zapchali ústa všetkým neprajníkom, musíme prijať jazykový zákon. Chcel by som poznamenať, že lepšie by bolo zapchať ľuďom ústa chlebom, alebo hoci aj bravčovým jazykom, lebo zo zákona sa nikto nenaje. Ale to je predsa podle a neslovenské. Dokedy my, luteráni, ešte budeme musieť v kostole vyspevovať Pán Búh jest hrad náš přepevný. Veľmi správne, Jozef. Musíme svetu ukázať, aký je náš jazyk vyspelý, flexibilný a výnimočný. Rozhodol som sa, že v Rade Európy uvedieme film Winnetou v slovenskom znení. A teraz prečítam osoby a obsadenie. Winnetou v slovenskom znení ja. Súhlasím a dovolím si poznamenať, že je dobré, keď Winnetou a budeš hrať ty, lebo všetci vieme, že Winnetou v 3. diele zastrelia. Tak na to som zabudol. Beriem to späť a čítam nové osoby a obsadenie.
Vinetu v slovenskom znení starý otec. Súhlasím, avšak iba v tom prípade, keď ty budeš hrať Santera. Chcel by som vás upozorniť, že Santer je teraz predsedom Európskej komisie, priatelia. Na to som skoro zabudol. Beriem to späť. Uvedieme iba druhý diel, v ktorom nezabijú ani Vinetu, ani Santera. Navyše, druhý diel úplne vystihuje moju povahu, lebo sa volá Vinetu červený gentleman. Podľa mňa by sa na postavu červeného gentlemana lepšie hodil Peter Weiss, lebo ten sa gentlemansky rozhodol nekandidovať. Ale toto už za nemá kultúru ani úroveň. Na robotníkov ste zasa zabudli. Koho bude dabovať Ľupták? Zazne sama Hawkinsa. Povedzme si, vážení, otvorene, že na sama Hawkinsa sa lepšie hodí Mikloško. Ľupták by chcel dabovať Olda Shatterhanda. Old Shatterhand som tiež ja. Mám na to aj potrebnú kvalifikáciu, lebo som roky boxoval. Chcem pripomenúť, že názov Vinetu červený gentleman nie je dostatočne národný. Navrhujem názov Vinetu červený gavalier. No, my robotníci súhlasíme, ale pýtame sa, prečo Vinetu, vážený? Lebo my veľmi dobre vieme, že čo je vineta. Vineta to je tá nalepka na borovičke. Tak prečo by sa to nemohlo po slovensky volať nalepka červený hrdina Sovietskeho zväzu? Čo sa týka kapitána nálepku, tak toho som vždycky hrával ja, priatelia. Ty nebudeš hrať nejakého kapitána, ale medveďa, ktorý prepadne rybanu a Vinetu ho hneď v úvode zabije. A ja už aj viem, kde je rybana. Sedí na úrade vlády. Konkurs na rybanu sme ešte neukončili. Musí to byť žena, ktorá vie recitovať morho, štopkať ponožky a ovláda strojopis. A keď už budeš mať, a tak potom s tou rybanou môžete spoločne nadabovať aj kazetu Sexuálna výchova pre našu mládež. No, vážený, takúto kazetu by som aj ja nakrutil, lebo my, robotníci, máme právo zúčastňovať sa udalosti, ktoré majú pozitívny vplyv na vývoj našej populácie. Ak dovolíte, Vinetua by som mohol hrať ja, lebo ja sa už 4 roky snažím pre svoj kmeň získať rezerváciu. A tým by som mohol volať Vinetu Piroš utvoriaš ember. Povedal som jasne, že Vinetu som v tejto domácnosti ja. Ty budeš hrať náčelníka utahov, ktorého úlohou si bude utahovať opasok. A ja budem veľký biely otec z Washingtonu, ktorý pošle svojmu červenému bratovi demarš. Nie demarš, ale oldomarš treba poslať. Lebo ak nebude oldomarš, Oldo Shatterhand pošle každú bledú tvár do večných lovišť, teda vlastne do večných staviek v Mochovciach. A hneď potom nech môj červený brat vysadne na oceľového bavoráka a odíde tam, kam patrí, do Calfas City. Bledá tvár neustále uraža robotníkov. Takáto urážka sa dá zmyť jedine krvou alebo solvinou, vážený. Skôr ako slnko 3-krát zapadne za vrcholky Národnej rady, bude sa tvoj poslanecký mandát hompaľať na mojej keľni. To by hádam aj stačilo, chlapci. Z tejto krátkej ukážky Európa a celý svet pochopia, že náš jazyk a politická kultúra sú skutočne na vysokej úrovni. Hauk, dohovoril som. Tak ako po zime prichádza jar, po noci deň, tak aj po mne prichádzam ja. Už 3-krát za sebou. Čo bolo dobré, to stále dobré je, preto dáme si repete. Aby našu reláciu opäť nezakázali.
Vymenili sme si úlohy. Ivan sedí v hľadisku a ja budem konferenciérom. Prvý spevák, ktorý vystúpi, nie je náš. Nikdy nebol ani nebude. Napriek tomu, aby všetci susedia pochopili, čo všetko musíme u nás doma počúvať, dovoľte, aby som uviedol MC Béla a ostatní barbary. Chcel by som byť taký báči, čo sa aj v Žiline páči. Byť predseda v Národnej rade, potom bude po paráde. Keby som bol Gusto Huska, dostanem sa aj do Ruska. Keby som bol Tibor Cabaj, kto by už bol väčší lapaj. Keby som bol Katka Totová, začnem celý život od znova. Druhý spevák, ktorý vystúpi, nebol kedysi náš, ale teraz už je. Aby nevznikli pochybnosti, nasledujúcu pesničku venoval mne. Jozef, ideš. Otec, ty si najlepší, otec aj najmúdrejší, otec každý vraví, otec si láskavý. A druhú slohu som si dovolil pre zmenu venovať starému otcovi. Starý otec, ty si najhorší, starý otec aj najkomickejší, starý otec každý vraví, odstup, buď taký láskavý. Ďakujem, dobrá pesnička. A teraz si vypočujte interpreta. Potlesne zaslúžený. Teraz si vypočujte interpreta, ktorý so mnou kedysi spieval duet. Potom sa osamostatil a teraz už pomaly ani nevie, s kým a pre koho spieva. Milan, na scénu. To je veľa, to je veľa. Naša strana je od narodenia osamelá. Keď prídem na snem, tak sa vadíte. A nie trochu kľudu v tom našom byte. Vadí sa Černák, Hrnko, Moravčík, už vadí sa tiež. Čo robiť už mám, vadím sa s nimi už tiež. Čo s ňou, s nervóznou demokratickou úniou. Čo s ňou, s celou takouto opozíciou. To by hádam aj stačilo. Ďalší spevák začínal v našom zbore. Ja som z neho urobil solistu a on sa mi odďačil tým, že začal spievať všelijaké protestsongy a posmešné častušky. Vo svojich pesničkách sa venuje malicherným problémom a smiešným ohováračkám. Posúďte sami. Starý otec, začni. Pri jednej plavovláske, čo nemá prezidenta v láske, som zhorel na otázke o šťastí. Funkcia málo platná a starosť prenáramná, keď nepustím ju do New Yorku, že som zlý. Tá plavovláska. Ďakujem. Náš čas je krátky, aby vyšlo na všetkých. Na záver som si nechal to najlepšie. Spevák, ktorého si vypočujete, má celú kariéru ešte len pred sebou. V minulosti spieval s nami, aj keď o tom vôbec nevedel. Teraz už spieva tak, ako mu ja pískam. 3, 4, Jano, nástup. Na stavbe škôlky v Banskej Bystrici v Japonke zasekol sa klin. Zostal som tam iba ja, Jano, celé noci na stavbe ja presedím. A potom ráno zas hasím vapno a obliekam si monterky. Miešačka krúti sa tu na prázdno, myslím na modré pondelky. Haraši mi z teba, Vlado, ani nevieš, Vlado, ako. Kvôli tebe chcem byť zas murár, príďa moje stavby, nebúraj. Ďakujem za úprimnosť. To je, vážení priatelia, z nášho repete pre dnešok všetko. Pôvodne sme mali aj žrebovať, ale načo, keď u nás je už všetko vyžrebované.
Ďakujem za pozornosť a na záver mi dovolte zaspievať víťaznú pesničku z minulého kola. 3, 4. Vajkiki, vajkiki, vajkiki reggae. Kto ma ľúbi, ten má veget. Vajkiki, vajkiki, vajkiki reggae. Ja sa ľúbim, ja už mám veget.